Dobrý deň, prajem. V dnešnej časti venovanej zlatokopkám sa pozrieme na web screenoverolety.sk. Tento web je pomerne nový, má tak do jedného roku. A chcem vám ukázať nejaké výsledky, ktoré sa nám podarilo vyriešiť za pár mesiacov. Takže toto je práca zhruba 2-3 mesačná. Výsledkom čoho sú nejaké pozície, ale nebudem viac o tom rozprávať, rovno sa na to pozrieme. Takže znovu ako vždy si otvoríme nové okno inkognito. Pre tých, ktorí nevedia, ako sa otvára toto okno, kliknem v Chrome tu napravo na tieto tri bodky, kliknem na nové okno inkognito, otvorí sa mi režim, ktorý si nepamätá spätne žiadne vyhľadávania. To znamená, že rovno sa vieme pozrieť na aktuálny stav toho vyhľadávania, prípadne tých pozícií, ktoré potrebujeme skontrolovať. Otvoríme si Google. V Google si rovno skúsime otvoriť nejaké konkrétne vyhľadávania. Takže poďme na to. V skrinových roletách, čo sa nám podarilo, a schválne som si vybral také, ktoré sú v celku aktuálne, čiže rolety proti vetru. Máme tu vo vrchnej časti rovno nejaké reklamy platené, obrázky. A keď sa na to pozrieme, tak rolety proti vetru hneď prvé miesto zaberá bezmizu.sk. To je takisto naša stránka. Ale s tou novou stránkou skrinové rolety sme sa dostali aktuálne na druhé miesto. Čo je podľa mňa úplne super, hlavne pre túto stránku skrinové rolety. Ďalšie zaujímavé slovo, alebo kľúčové spojenie, ktoré sa nám podarilo dostať pomerne vysoko, je skrinové rolety na terasu. Skrinové rolety na terasu, mi to tu vyskočilo. Zase tu máme nejakú reklamu, obrázky. Prvé miesto je bez hmyzu, Labona, aktuálne Sun System a skrinové rolety. Dokonca tu máme dva záznamy, jeden je na hlavnú stránku, druhý je priamo na blok skrinové rolety. Čo je takisto perfektný výsledok. Takto vlastne funguje zlatokopka, ako sa viete k tej zlatokopke dopracovať aj vy. Jednou z tých možností je bezplatne sa pozrieť na kurzy, ktoré máme my na našom webe. Buď radovanvitek.sk, prípadne priamo na webe navštevnosť webu, navštevnosťwebu.sk. V sekcii kurzy skúste sa pozrieť na kurz Zlatokopka. Tu dostanete taký nejaký základný prehľad o tom, čo tá Zlatokopka je a ako sa s ňou dá pracovať. Priamo už tie kľúčové spojenia sa viete pozrieť na ne rovno priamo v Google AdWords. A na základe výsledkov z Google AdWords viete s tými kľúčovými slovami ďalej pracovať. Treťou možnosťou, ktorú máte, je prejsť na stránku radovanvitek.sk a tu v e-shope si viete objednať priamo analýzu zlatokopky. Aktuálna cena tejto analýzy je 60 eur. V tejto cene dostanete zaktualizované všetky kľúčové slova, koľko z nich sa mesačne vyhľadáva, ale title znamená, že koľko firiem alebo koľko webových stránok má presne to kľúčové slovo v popise. A tak ako vidíte, v tejto konkrétnej analýze tu boli vybrané kľúčové slova alebo spojenia, ktoré nikto iný nemá v popise a práve preto sú vhodné na túto našu zlatokopku. To je z tejto časti všetko. V prípade, ak budete mať nejaké otázky, neváhajte ma kontaktovať buď priamo na mojom webe radovanvitek.sk
alebo na nachčenotwebu.sk. Sú tam aj e-mailové kontakty, aj formuláre. Nech sa páči, neváhajte nás kontaktovať. Ďakujem za pozornosť.